Už kameruješ. Nič nehovorte, i sa robí. Nehýb rýchlo. No, môžeš pomaly. Entertainment Šičava uvádza. Toto bude pecka. Juraj, no poď, i dvíhani sa začína. Nemám pamäť, čo, nemám pamäť. No poď, stávaj. Poď, Juraj. Nohy dolu, no poďme. Áno, aj my ťa máme radi. Nohy dolu, stávaj. Popoď, drží jednu ruku. No, dávaj, jednu ručku. Nie, táto tam. Dávaj, tuj. Hej, chlopec. Tuj. Dávaj, druhú ruku. Dobre, trimám palku, ho. Trim sebe toho šareného psa. Prosím ťa, tak mi troška vykop. Zvanilku dávajú do bezu, ale Môžeme ísť? Tu si urobil pamiatku. počúvaj, sloviatko, Zamávaj. sloviatko, bude to ticho. Riziklo, ja się muszę skryć, bo ja to już szumię się to myślę. Nie, że to robi ty. No to mówię. Może Makowa. Słuchaj. Ja to on się mam wejście, a ty cały ty. No poď, čo? Ja až slzy vyskočili normálne. A my to puszczą. Wiesz, na to palo. Nie ma dobrych postref. Jeśli ma dobrych postref. A boisz się? Okazali kruhu. No patrzymy cały czas, nie się zaduszy. Aj tam. Ešte čo povedz, ešte nakoniec čo povedz. Dobre. Ukaż się sam. Toto bolo ťažké, dokázali sme to. A to ste videli, jak navliekali mikinu. To bolo ťažšie. Chvála Bohu, pacient prežil a všetko bude už asi v poriadku. Ideme domov. Je skoro ráno, Odvedieme. nedeľa. Zdravíme divákov. Per terrorismo Marchisa.